Čaute ľudia, moje meno je Richie LP a vlastne dneska vidíte, že už mám troška vymakanejší účet. Vlastne čím to je, tie nohavice, oni sú úplne fajnové. Už mám tie nohavice, akože už si robím bronko, to nestíham a vlastne tie nohavice, oni sú proti redukcii granátov, vlastne, že keď padne z niekoho granát, tak vám to vlastne skoro nič neubere. A teraz dávam vestu, že keď vstúpite na mínu, tak vám to nič nezobere a ja to brnko si možno aj dám, lebo nemám žiadne, by som povedal, ale to. Nemám žiadne dobré, lebo keď strieľam s tumperom, tak hneď ma to zabije. Vy teraz si myslíte, čo to je za debila? Však on tumpera nemá, takže ukážeme si moje zbranie. Včera som sa s typkom dohodol, že ja keď mu dám restore za flare gun, on si kúpil také všetky skiny, no takže on mi dá restore na tie všetky, nie skiny, ale všetky tie eventové zbranie, takže ja som mu dal flare gun a on mi za to dal Doriti, dual stake launchery, to je dobré, to používam. Potom mi dal Dual Rocky Machine Gun, Plasma Shotgun, Tamperík, ten budem používať, Fire Fist, Hunter Rifle a Automatic Shotgun. Takže to sa oplatilo podľa mňa. Díky bro. Takže idem hrať multiplayer, lebo teraz by som chcel tie dve hry dať. Chcel by som tie dve hry dať, akože, lebo dúfam, že mi to vyjde teda. Tí, čo ma chcú nahlásiť, že hackujem, nech si ma nahlásia, no problém, ale nechápem, prečo chcete nahlasovať, keď to si vlastne hráči vymieňajú veci. A ináč, vlastne, keď by ste si všimli trocha, tak môžete vidieť, že tu hráči úplne svietia. To neviem akože prečo. Butlera ma zabil som ho aj tak, takže. A plánujem si kúpiť anti-explosive pack, že si stiahnem inú tú verziu. A ešte si chce za 3 € kúpiť to brnko, také USA. Takže dúfam, že to sa myslím bude hrať dobre, ale je to všetko na tejto verzii, teda všetko, iba to brnko je na tejto verzii. Tu je z Butlera môj gadžu. Kde tento gadžu má to USA brnko? Aha, jak sme ho dobre dali, fajn, no. To je cicina. Nevadí. Neviem, má nejaký Davis, ale teraz už proste keď mám také lepšie veci, tak mám to hádže k takýmto bossom, jak môžete vidieť. Tak to omlknem. Vyhrávame. Tak ale to sa nedá, keď oni majú Tampry a Butlerami. Vidíte to USA brnko si chcem kúpiť, ono nestojí moc, ono stojí nejaké 3 € a anti-explosive pack stojí toto. Anti-explosive stojí 10 € a pôvodne som si plánoval kúpiť toto, jak je tu teraz na tomto update. Ale nekúpil som si to, lebo vlastne strhli mi kredit, neviem prečo, ja som si vlastne bol dobiť za 7 na volanie a tak. Potom som si bol dobiť kredit za 12 ešte na hru, proste na tento pack, čo je teraz. A potom som vlastne zistil, že sa mi to neoplatí, lebo gadžu mi dal restore. Ja som kokot, mne to laglo. Vlastne typek mi dal restore a docela som ho aj dal. Akože docela si to aj dal s tým Amperom, ale tak teraz rovno takú na piču mapu máme, jak môžete vidieť. Tuto mapu ja strašne neznášam.
A dúfam, že vyhráme, teda to už nevyhráme. Ale akože ten Tamprigo nie je ani docela zlý, by som povedal. Jajha. A ešte čo som povedal, že no proste, že mám to rád, toho Tampra. A kamarát, proste ja som mu dal restore, aj toho typka som poprosil, či mu nedá restore, takže dal mu restore. A on mi za to ešte dá proste to, že si môžem zahrať na jeho účte, lebo on tam za chvíľu minigana už bude mať. Takže tak. No choďte, no to už nevyhráme, no nevadí. Super. No nevadí, to sme in my list. Mal som ísť hrať s kamošom, ale nejak nevydalo. Vlastne to by mal byť nie že gameplay s Tamperom, ale také, chcel som vám predstaviť moju zbraň teda. Skúsim odlobnúť a skúsim ísť na inú mapu. Že väčšinou vás to lobne na inú mapu, keď sa úplne vrátite domov a potom si zdáte, že multiplayer a zase tým versusko. Takže tak. Šetrím si na ten, asi neviem na čo si mám šetriť, že dokumentov by som chcel napísať, že či si mám šetriť na to, či si mám našetriť do píče, či si mám našetriť na ten granát, čo z vás vypadne, či sa mi to vlastne oplatí, alebo sa mi to neoplatí vlastne, že keď budem mať to, keď budem mať každý už tie bronka, čo z vás proste padne granát a nič vám to neurobí, alebo si mám kúpiť sportery, alebo nejaké brnko, alebo hovizergan, alebo čo si mám kúpiť. Bo ja som aj tak rozmýšľala, že by som si kúpil nejaké brnko dobré, fajnové. Čo, ono ma to nekývlo. Čo to je pán, jak ma doletel. Nevadí. Zase sme prehrali. Dám si ešte jednu hru a video dneska bude vychádzať častejšie, takže môžete sa tešiť. Takže tak. Tento proste, teším sa úplne, že už sú prázdniny. A tak. Takže to by bolo asi všetko k dnešnému videjku, teda nejdem ďalšiu hru, lebo dneska dám tých videí viacej. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, a ak sa vám nepáčilo, dislike a nezabudnite aj odber, ak ma neodberáte. A čo by som vlastne povedal, že do komentov mi napíšte, či si mám šetriť na ten granát, čo z vás vypadne, čo je asi na hovno, keď teraz všetci majú už tieto nohavice. Alebo si mám šetriť na hovizergan, alebo si mám kúpiť toto brnko. Alebo proste nejaké brnko, či si mám kúpiť. A k tým brnkám ešte, naspäť, tak toto USA brnko si chcem kúpiť. Alebo toto, neviem. A skôr toto. Takže tak. A môžete sa tešiť teda na ďalšie video dneska. Takže možno to bude už aj s miniganom. Takže čaute.